Počúvaj, Gutulka, akurát sme ti prišli z kostola, sme ti boli na omši, lebo som si hovorila, že v živote treba takú, som čítala v takom špiritistickom čínskom časopise, že treba mať ten yin a yang, že taká rovnováha, vrajem Jozef, ale poďme do kostola, nie? Tak počúvaj, sedím ti tam, už som ti bola aj na tej svetej, tej sakristii, oblátka ponalepená medzi zubami, rozumieš, si to tam vyťahujem, neslušne. A ešte nasratá, lebo počúvaj, mám ti ten teraz prechod, tak mám návali, vieš, teplo, zima, tak ja šal z krku na krk, z krku na krk, vieš, no počúvaj, no. Jozef, zrazu nikde. Pozriem sa ja bližšie do tej sakristii a ten už omšové víno popíja. Hovorím Jozefovi, ale hamuj do tej sakristii. Hamuj do tej sakristii. A nahnevala som sa a ja si spravím ten kurz opatrovateľský, do Rakúska pôjdem a tebe zostanú oči prepláč. A ja tam budem si zbaliť aj Nemca Rakúšaka, však tam je lepšie. Čo, žena som, mám svoj vek, mám, ale zasa není som na zahodenie, ako sa hovorí. Takže tak, vieš čo, Zlatino, zavolám ti ja budúci týždeň, lebo idem sa zvesniť.